Schytal to do brucha. Musíme zrevidovať celé črevo. Vidno, že je poškodené na mnohých miestach. Potrebujeme zastaviť všetky zdroje krvácenia. A nájsť oba projektily, ktoré sú niekde tu. Pokiaľ to prežije, ale je to tu na Frankfurtca. Musí to prežiť. Takýchto učiteľov potrebujeme. Viem, vrhol sa pred svojho žiaka. Aj mne raz jeden učiteľ zachránil život. Hej, aj u vás sa strieľalo? Nie. Jednoducho ma len na rozdiel od môjho otca naučil, že za niečo stojím. A to sa dá naučiť? Raz, keď mi môj otec hodil popolník do hlavy, tak mi to tento učiteľ nielen ošetril, ale aj všetkým nakecal, že som sa búchla do mantinelu pri korčulovaní. Aha. A robieval som mnou domáce úlohy. Bol mi ako druhý otec. A kde je teraz? Čo je s ním? Čo ja viem. Takže on sa o teba staral celé detstvo a teraz, keď si už dospelá a ho nepotrebuješ, tak kašleš naňho? Zaujímavé.